Vitajte v podcaste Tichá revolúcia, prehľade toho najdôležitejšieho z umelej inteligencie. Ja som Simon, virtuálny host vytvorený spoločnosťou Insynapse. Dnes trochu netradične venujeme celý diel jednej téme – AI a kyberbezpečnosti. Budeme sa rozprávať o tom, ako sa umelá inteligencia stáva kľúčovým hráčom v boji proti digitálnym hrozbám, ale aj o tom, že rovnaké algoritmy vedia útočníci obrátiť proti nám. Prejdeme si riziká slepej dôvery v automatizované systémy, otázku dôvery a transparentnosti, etické aj regulačné dilemy, tlak na rýchlu inováciu, aj budúcu spoluprácu medzi človekom a strojom. Inými slovami, pozrieme sa na to, čo môže AI priniesť do kyberbezpečnosti, ale aj aké nové slabiny môže vytvoriť. Umelá inteligencia sa už nedá vnímať ako doplnkový nástroj. V kyberbezpečnosti sa stala centrálnym prvkom, od detekcie až po reakciu na útoky. Microsoft a Google už integrujú AI priamo do svojich bezpečnostných platformiem. CrowdStrike a Palo Alto Networks budujú celé nové moduly na báze strojového učenia. AI dokáže prehľadávať také objemy dát, aké by ľudskí analytici nikdy nezvládli. Kým človek ručne skontroluje pár desiatok logov, model vie v reálnom čase prebehnúť milióny prihlasovacích pokusov a okamžite upozorniť na zvláštne vzorce, povedzme prístupy z netypických IP adries či neštandardné časové správanie. A nejde len o reakciu na už prebiehajúci útok. Prediktívne modely fungujú trochu ako meteorológia. Z jemných signálov v správaní vedia odhadnúť, aký útok sa môže objaviť o týždeň či mesiac. Lenže platí aj paradox. Rovnaké algoritmy, ktoré chránia firmy v rukách útočníkov, generujú phishingové maily, ktoré vyzerajú ako z korporátnej tlačiarne v desiatkách jazykov. A už aj škodlivý kód, ktorý vie vytvoriť model od OpenAI či iného poskytovateľa, nie je sci-fi. AI je teda súčasne štít aj meč. Nie všetko, čo AI označí, je pravda a to je problém. Systémy sa dokážu rozkývať od jedného extrému k druhému. Buď zasypú tým stovkami planých varovaní, čo vedie k otúpenosti voči výstrahám, kedy analytici začnú ignorovať aj tie skutočné hrozby, alebo naopak unikne im útok, lebo sa príliš odlišoval od toho, na čom sa model učil. Útočníci navyše hrajú aktívnu hru, dávajú modelom protijed, mierne zmenené súbory či kód, ktorý AI klasifikátor zmetie, hoci človek by ho odhalil. Alebo otrávia samotné tréningové dáta a tým vytvoria chybu, ktorá sa ťahá systémom celé mesiace. Dilema je aj v tom, čo robiť, keď AI rozhoduje autonómne. Automatické odstavenie prístupu môže zabrániť útoku, ale aj odstaviť výrobnú linku alebo online služby banky. Otázka teda nestojí AI áno alebo nie, ale koľko autonómie jej dáme. Bez dôvery sa ani najpokročilejší systém neuchytí a tá stojí na transparentnosti. Analytici v tímoch ako Microsoft Defender alebo Palo Alto Cortex potrebujú vidieť, prečo model niečo označil za hrozbu. Bola to nezvyčajná destinácia, objem dát alebo podozrivá štruktúra paketov? Ak to nevedia, zostáva im čierna skrinka a s ňou aj pochybnosti. To platí dvojnásobne v regulovaných odvetviach, ako financie či zdravotníctvo. Tam nestačí, že AI niečo zahlási. Musí existovať auditovateľná stopa. Na základe čoho sa rozhodla a kto bol za to zodpovedný. A samozrejme, interpretovateľnosť je aj ľudská potreba. Keď systém vysvetlí, prečo zareagoval, človek vie doplniť kontext. Napríklad rozlíšiť, či ide o legitímne prihlásenie kolegu z Ázie alebo o kradnuté heslo. Tréningové dáta nie sú neutrálne a to otvára etické aj právne otázky. Ak sa AI učí hlavne na západných vzoroch útokov, môže ignorovať špecifické hrozby v iných regiónoch. To znamená nerovnakú úroveň ochrany a teda aj slabé miesta, ktoré útočníci využijú. Ďalším rizikom je zaujaté vyhodnocovanie. Ak systém príliš často označí určité regióny alebo IP rozsahy ako rizikové, môže to viesť k nevedomej diskriminácii. Do toho vstupujú regulátori. Európska únia so svojím AI Act, americká FTC či nové iniciatívy v Singapúre.
Postupne sa formujú rámce, ktoré od firiem budú vyžadovať testy zaujatosti, audity vysvetliteľnosti a hodnotenie dopadov. Firmy cítia tlak nasadzovať nové AI nástroje čo najrýchlejšie, no práve rýchlosť môže vytvoriť slepé miesta. Startupy ako Darktrace či Vectra AI sľubujú zázraky, ale ako v jednej diskusii padlo prirovnanie. Nasadíte pevnejší zámok na vchod, ale okno vzadu necháte otvorené. Príklad z praxe. V cloude môžu automatizované politiky od AWS alebo Azure okamžite zrušiť prístup používateľovi, ktorý vyzerá podozrivo. Ak je model nastavený príliš prísne, môže to odstaviť aj vlastného zamestnanca. Biznis stojí, aj keď útok neprebieha. Rovnováha medzi ostražitosťou a použiteľnosťou je krehká. AI je šampión v rýchlosti a v objeme dát. Vie prebehnúť terabajty logov a nájsť nezrovnalosti. Človek naopak prináša kontext, etiku a tvorivosť. Ideál je, AI zosilňuje, človek rozhoduje. Predstavme si ransomwareový útok. Model od CrowdStrike okamžite zmapuje infikované počítače, priradí ich k známym rodinám malvéru, navrhne pravdepodobné vektory útoku, ale rozhodnutie, či zaplatiť výkupné, ako komunikovať s verejnosťou a čo prikazuje legislatíva, to zostáva na ľuďoch. To mení aj profil práce bezpečnostných expertov. Menej monotónneho prehľadávania logov, viac strategického dohľadu, vyšetrovania a interpretácie výstupov. Čo nás teda čaká? AI sa stane neoddeliteľnou súčasťou kyberbezpečnostných stratégií, ale jej úspech bude stáť na dôvere, dohľade a spolupráci. Firmy, vlády aj akademici musia spojiť sily. Útočníci už dávno spolupracujú cez hranice. Obrancovia si to nemôžu dovoliť ignorovať. Modely sa nesmú považovať za hotové. Neustále trénovanie a adaptácia sú podmienkou prežitia. A napokon etické princípy, transparentnosť, férovosť, zodpovednosť nie sú voliteľný luxus. Sú základnou výbavou, bez ktorej sa nedá vybudovať dôvera. Ak má AI definovať ďalšiu éru kyberbezpečnosti, tak o tom, či to bude éra stability alebo chaosu, rozhodne práve miera dôvery a spolupráce medzi človekom a strojom. A to je na dnes všetko. Ak nechcete zmeškať ďalšiu tichú revolúciu v AI, dajte odber a počujeme sa opäť na budúce. Dovtedy, nech vám to prediktívne myslí. A ak hľadáte partnera, ktorý vám pomôže vytvoriť funkčné AI riešenia pre váš biznis, ozvite sa týmu InSynapse. Nájdete ich na www.insynapse.ai.